už po teraz. Skráť a ideš to. Do toho. Dobre to bolo, Lukáš. Dobre to bolo. Vidíš, super. A pokračuj v tom. Cuk. A z toho dlhé, hodené. Poď cez tú ruku. Pozri, kde ho má vpredu. Dynamický sa hýb stále. Už to malo byť. Drž si garde. Dobre, vidíš, dlhé útoky fungujú. Stále sa dynamický hýb. A už je blízko. Dobre, v pohode. Cez ruku poď, hodené, dlhé. Výborne. Nedvíhaj ruku. Nesmieš ísť naraz ruka noha. Poď, Are, dlhé to zapichni. Teraz. Hore. Rozhýb to. Nebuď statický. Dynamický sa hýb, stále. Toto, stále do neho dobiedzaj. Pridaj. A teraz. Rukami kontruj. Lukáš, rukami kontruj iba. Niekop vôbec, iba ruky poď. Teraz. Stále sa hýb dynamicky. Už je blízko. Dobre, to je. Takéto výpady rob stále. Ale cukni si predtým. Nič. Lukáš, stále si cukni a potom choď. Hej, nerob to bez prípravy. Pohyb. Už je blízko. Nebuď pasívny. Rozhýb sa, do strán. Musíš bodovať. Ty rob nástup. Dobre, a pridaj ešte. Viac technik. Dobre. Ruky! Do strán.